Ne, však normálne, ja som sa to pýtal každého jedného, som dával 3 otázky, takže ideš. Čo sa ti nepáčilo? Nepáčilo, máme sa celkovo nepáči, že ideme len na plyn a nemáme natankovaný benzín. Aha. A ešte? To je jediná vec, ktorú by som čítal. Potom ešte mal som pár konfliktov s Daliborom, ale že to je nič. To je zažehnané. Čiže to je v pohode podľa teba? No, čo máme? Ešte mi vadí, že všade je posledný, na všetko musíme nájsť čakať a tak. Vždycky robí opačný, jak robia druhý. Aha. A to bude asi všetko, čo sa ti nepáčilo? To je asi všetko. Ešte keď ma ešte niečo napadlo, tak idem vedieť. Ešte sa poviem v McDonald's. Jak hovado, že? A teraz taká protiotázka, že čo sa ti páčilo? Čo sa mi páčilo? Aha. Opitý Mikuš. Opitý Mikuš bol ten deň, potom keď bol opitý, tak bol dosť krotký, to sa mi ľúbilo. To sa ti ľúbilo, čo? To ti vyhovovalo? Že držal hubu a chvíľu. Aha. Páčili sa mi vo Švédsku, ale celkovo všetkých krajín severských zemí. Veľmi pekné. Ale tak tie Slovenky sú najkrajšie, čo vám poviem. Teraz si nechal otvorené zadné vrátka? Je, prejsť sa tam nemal ubrať. No. A to jak chceš. A posledná otázka, že čo by si, keby si mohol, tak čo by si zmenil na tom výlete? Akože nejakých členov posádky napríklad, alebo tak. Členov posádky by som ani nemenil. Jediné, čo by som išiel, Čo? No? Na budúce by som asi išiel skôr. Nešiel by som v septembri, ale išiel by som niekedy v lete. Bola ti zima? Nie, ale už je to počasie ešte. Čiže termín by si trošku ešte. No, išiel by som tak na začiatku leta, kedy by bolo pravdepodobnejšie, že by bolo viac slnečných dní. A však to počasie sme nemali až také zlé. V Norsku sa vydarilo v podstate úplne. Ale noci boli chladnejšie už a ráno, keď vieš, hlavne z toho stanu. Keď som išiel skôr, celý mokrý, potom to suší celý deň. Rozumíme sa. No, ty si aj stanoval, Marečku. 50 rázy. Ale ja si konec dostal túto noc, mne bolo, víš, ak teplota máte už. My s Marečkom sa pocili. Som sa nedal vydržať. Už mi končí batéria. Ja som spal v tomto. Ja som kúkal na vás, jak to môžeš spať. Jano, že ty si niečo inom spal, Jano, nie, v tomto. V tomto som spal. Ukáž pyžamo, ukáž mi Janové pyžamo. Nie. Prestaňte, bol som prezlečený. Bačové pyžamo ukážte, bačové pyžamo. Nazajme pyžamo. Toto biele, toto som mal, tieto gate a slipy. Počkaj, Jano, daj mi to ešte mal som ponožky a podkolienky. A Janové pyžamo? Ja chodím v podstate v takomto pyžamu do čajky. Aj do čajky. Aj všade. Takedy ja v nedeľu do kostola. Marečko má iné. Marečko má tú trigovicu takedy. Ja mám tiež, čo som mal. Marečko si ja tú trigovicu vymení.